So hello to another video, and today is a Road to Manchester United series, and I'm back from Barcelona, and yo, what? Počkaj, prečo hovorím po anglicky? Ježiš, viete čo sa mi práve stalo? Práve sa mi stalo to, že ja som volal proste s dvoma hráčmi, čo ja s jedným som sa stretol proste na FIFA 16 Ultimate Team zápase. Som sa s nimi stretol a tam bol vlastne live chat a tak a sme sa pridali, on tiež točí na YouTube, je to vlastne Angličan, má nejakých 80 odberov, tak sme teraz spolu pred pár minútami kecali, takže ťa zdravím. A toto, takže som sa zabudol trošku prepnúť, takže teraz som začal po anglicky. Ale tak je to dobré, že s ním volám, lebo tak aspoň sa trošku zlepším v angličtine, no. Je to dobré. Ale som proste ešte som zlý v angličtine celkom, ale tak viem sa s ním ako dorozumieť. Dobre, ale každopádne, prejdeme ku tomuto videu. Neviem, aký to je proste diel, ale ideme rovno na to, takže ešte ak chcete nejaké coins do FIFA 16 alebo FIFA 15, choďte na fifafood.6f.sk, použite kód MUZI88 pre 5% zľavu. Tak, na streame dávnejšie kúpil som tohto tu Wilsona, presne tak, Wilsona za 7600, lebo on proste prestúpil. Pozrieme sa, či je na trhu. Čo? Oh my god. Takže asi pred dvoma týždňami som ho kúpil za 7600 a teraz sa dá kúpiť za 400. Great success, ty vole. Wow, ja som fakt really, ty vole, ale mám aspoň 99 zmluv a kondíciu, takže okej. Okay. Dobre, kašlíme na to, akože nič sa také nestalo, hej, som minul veľa peňazí za to, ale tak to je jedno, to je minulosť. Kašlíme na to, proste máme ho v týme, takže môžete vidieť checklist a máme tam, vidíte, Keena, McNaira, máme tam Wilsona, ešte nám chýba Pavel Pereira, Lingard a pôjdeme na zlatých, čo tam už to vlastne začína byť zaujímavé. Takže dáme zmluvu Grimshovovi, a dáme mu túto, čo máme. A ešte dáme zmluvu tomuto Rottweilovi. A môžeme sa vlastne vrhnúť do zápasu. Neviem, či ešte pozmením nejakú zostavu. OK, tak to som pozmenil zostavu. Dal som tam len Lopeza namiesto Grimshova. A na streame sa mi zdá, že mi niekto písal, že mám dať kapitána našho brankára. Takže kapitán sa stáva Johnstone, lebo ten nás dosť drží. Na ľavý roh dáme teraz zatiaľ toho Lópeza, pravý roh to isté. A necháme to takto. No a my ideme teraz do zápasu, hráme 8. divíziu, postupili sme na streame. Zahral som len jeden zápas a kúpil som toho Keena. Čiže ak sa volá teda Wilson, to sa mi teraz bude pliec. No ale my ideme teda rovno hrať 8. divíziu a dúfam, že vyhráme. Takže našlo mám to supera a on má Manchester United až na 4 hráčov. A má celý go team, akože really ty, ono, tak to bude veľmi ťažký zápas. Hlavne nech to nelaguje, lebo ak to bude lagovať, tak sme skončili. Za prvé má lepší team, a za druhé, ak to bude lagovať, to sa nedá hrať. A proste, on to tam s Rooneym strelí, lebo Rooney je Rooney. Ale dúfam, že to nebude aspoň lagovať a ak to nebude lagovať, stále šancu máme. Takže dúfam, že sa nám podarí nejako vyhrať a ideme do zápasu. Oh my god. No, dohrali sme, pozrite sa na to. No, povedzte mi, dohrali sme, pozrite sa na tie lagy. Pozrite sa na tie lagy, dohrali sme. Teraz to ide v pohode, ale ak to pôjde takto, ako to išlo na začiatku, no tak to bude koniec, to sme dohrali. Oh, no, nie. Nie. Ježiš, to čo je? Povedzte mi. Normálne, teraz mi povedzte, ako mám toto hrať. Pozrite sa. Toto je najviac lagovanejší zápas, ktorý som kedy hral. Come on! Saif! Strela! Tio, dobrý zákrok Bekoviča. Nacentrujeme to tam rovno. Rodwell, Chebby, López. Center. Teč, ale... No, ešte. Rodwell. O! Pum! Jak to tam nepadlo? Tak to bolo taký, tío, tak to bol perfektný zákrok Begoviča. Ešte, pum, ako? No, tak to, no a teraz mi povedzte, ako? To čo bolo, tío, tak teraz má také lucky, neuveriteľné. Poď, pum! Oh my god, ty kokos, ten jeho Begovič, tío, toto je nenormálne. Nie. Tak toto je koniec, dobre, John, teda, hej, John Stone, tío.
krásna prihrávka na Pearsona. Pearson nábeh. Dobre. Krásne. Krásna kombinácia. Pearson. Boom center. To nebol najlepší center. Máme tu polčas, štatistiky zase hovoria pre nás. Sme oveľa lepší aj v držení lopty. Celkovo sme lepší a musíme začať hrať efektívnejšie, ale ak budeme hrať takto ďalej, no tak môžeme, musia prísť tie góly a teraz to začne lagovať. Dobre, nelaguje to našťastie zatiaľ. Ideme na to. Bum. A gól! Je to tam! Sajev! 1-0. Hneď 2 minúty po polčase. Bum. Konečne nám to tam padlo, takže je to tam. 1-0. Krásny gól. Pekná akcia, pekný nábeh a načasovaná prihrávka a bum. Proste už zakončenie. To už bola povinnosť. Bol by som veľmi naštvatý, keby to nedal. A na 48. minúte sa teda ujímame vedenia. Dobre. Poď. Wilson! V prvom zápase prvý gol. Je to tam. 2-0 za asi 4 minúty. Áno, tak 5 minút. Proste a Wilson, krásny gol. Krásne sa uvoľnil a aj pekne zakončil. Vyhrávame 2-0. Wilson má svoj prvý gol za Manchester United v tejto sérii a vyhrávame 2-0. Tak toto bolo krásne, toto si zaslúži replay. A ešte máme z toho aj šancu, pozrite sa na tú útočnú príležitosť. Ale minul Rodwell zahodil takúto veľkú tutovku, tyjo. Ale videli ste to, to bolo neuveriteľné. López. Defrel stále pri lopte. Boom, fake shot. Boom, zakončenie. Tyčka. Ale no tak, toto si robíte srandu. Poď, ešte. López. Ty kokos Begovič. Ha, toľko šanci máme. Ojoj, Marshall. Perfektný zákrok, John Snow, preto je to náš kapitán. El Capitán John Stoniño. To neviem, čo bolo, ale perfektný. Pozrite, ďalší zákrok. Ukazuje, preto sme mu dali tú kapitánskú pásku. Rooney na Marshalla. Púl ho nedokáže obrať, stále nie. Pozor sa na toto. A toto je gól. V 88. minúte. Budeme musieť ho brániť. Rozhodol som sa pre taktiku, že betón vyvápne a budeme zdržovať. Ako fakt, sorry, ale chcem na istotu. Tak toto som nemal urobiť. Odozdali sme zbytočne loptu. Super, môže ísť do útočnej akcie. My ho obereme. Dobre. Pozor na toto. Dobre, Varela. Poďte, už to dáme. Jesi, už to dáme. Pozor, ešte stále je tu dramatické. Ešte stále. A už musí byť odpísané. Je to tam, vyhrali sme 2-1, bol to ešte dramatický záver, ale zaslúži, vyhrať sme si zaslúžili a pozrieme sa na štatistiky, takže dostaneme 483 coins. Vidíte, štatistiky hovoria zase pre nás, máme 3 body v 8. divízii, takže ideme kúpiť posilu a je ním Pavel, čiže asi Pavel by som povedal, boom, 500 coins. Vítej v klube, môžete vidieť checklist a máme ďalšieho silver hráča, takže tak, a inak tento tu hráč, Pavel, Pavel, tento hráč je úplná legenda, lebo on povedal po zápase, čo hrali s Midtjyllandom, či čo, Manchester United proste, tak oni prehrali 1-0, či koľko, a on potom, sa pýtali ho novinári, že pozerali ste hru, a on povedal, že nie, lebo som hral FIFA 16, to je úplný pán proste, on to proste zabil. Na čo pozerať Boring Man United? Dobre, sorry, to som nechcel povedať, sorry Manchester United a fanúškovia, ale ten proste túto sezónu nestiem. Je mi vás ľúto, no. Túto sezónu fakt ako má, neviem, ste ako taký, že neviete dávať góly. No proste jednoducho, nechcem vás uroziť, nemyslím to zlom, ale nehráte dobre, tak to poviem jednoducho. Takže dáme si ho pekne do klubu, Pavel, a dáme ho rovno sem. A vymeníme Grimshova takto a urobím zostavu, hneď som späť. Takže toto bude naša zostava. Zmeny som urobil, dal som tu Pavla, dal som tu Rodrigueza, dal som tu Ariasa, dal som týmto tu dvom zmluvy, tomuto Púlovi a Varelovi.
a to bude asi všetko. No a vlastne ešte som chcel povedať, že vlastne, či súhlasíte s tým, že urobíme to tak, že zmluvy a fitness a všetky tieto veci budú vlastne, že nebudem ich kupovať s týmito coincami, ale proste prevediem si coins na tento účet. Napríklad pozrite sa, hej, dám vám príklad, teraz máme 261 coins, prevediem si tu 2000 coins a všetkých 2000 coins miniem len na zmluvy a fitness a ostane mi 261 coins. Či s tým súhlasíte, lebo nechcem míňať zbytočne peniaze na zmluvy a tak, to by nás dosť brzdilo, takže dúfam, že s tým súhlasíte. Ak áno, napíšte do komentárov, že s tým proste súhlasíte a že môže to byť tak. No a ešte si urobíme toto, čo ste mi aj spomínali, že mám si kúpiť tieto bonus minci, takže na 5 zápasov budeme mať plus 200 coins. A to bude asi tak všetko. A môžeme kúpiť... A ešte sa vás chcem spýtať, môžem kúpiť hráčov na hosťovanie? Ja ho teraz kúpim. Hej. A či ho bude môcť používať? To som sa vás chcel spýtať. Že či by ste mi to dovolili, že by som mohol tohto hráča používať. Dám ho len tak zatiaľ do týmu. A neviem, či mi to dovolíte, ale len chcem sa vás vlastne radšej opýtať. Takže či mi dovolíte používať proste hráčov, ktorých si kúpim na hosťovanie. Takže to je asi tak všetko. Dobre. Takže my ideme do zápasu. Takže našla vám to tohto supera, ktorý má úplne opäť tým, takže je koniec a prehrali sme, takže môžeme rovno ukončiť video, takže čaute. Ale nie, má veľmi dobrý tým, má celý Bayern až na brankára a bude to veľmi ťažké, takže zase máme unlucky na superov, lebo máme oproti ním veľmi slabý tým, takže dúfam, že si ho skôr vylepšíme, ale my sa nezdávame a ideme hrať tak či tak. Bum! Poď! Ešte! Ježiš, toto čo má byť? Poď, López. Bum. Poď. A bum, daj to tam. Je to tam. 1-0. 6. minúta. Bum proti tomuto týmu. Úplne krásna strela, tyjo. Našpintol som to tam. A bum, jak to tam zavesil, tý kokos. To bolo neuveriteľné. Pearson. Bum, je to tam. Pearson. Och, Pearson mal šancu na svoj druhý gól, ale nevyužil ju. Poď. Wilson. Bum. Brno, ešte. Oh, joj. Tak toto bola krásna strela, krásna akcia, ale neskončilo to gólom, ale skončilo to len na brvne. Pavel. López. Oh, neuveriteľný zákrok Lena. Ty kokos, máme toľko príležitostí. Centrík. Gólaso. Konečne pridávam aj druhý gól v 30. minúte. Rodriguez. Po krásnej akcii, tuším Varely, hej, asi Varela, krásny centrík a krásna hlavička, ktorú už dal Rodriguez. Krásna akcia, tyjo, tak teraz tu krásne kombinácie dávame. Grimshaw, Wilson, poď. Dalším na toto. Perfektný touch od supera. Musíme to robiť takto. Puto, Pavel. Takto to je jasná penalta. Nie, to není penalta. Ale má červenú Mehdi Benatia, či Benatia, má červenú a máme dobrú pozíciu na voľný kop, takže vyskúšame to rovno. A je to mimo, lebo to je López a nevadí. Ale má červenú kartu, poď. Pavel, je to tam. Pavel na svojom debute dáva aj debutový gól. Vyhrávame 3-0 a to ešte není ani polčas a hráme proti takémuto silnému týmu. Krásne som si ho tam obhodil, nevedel, že kde má ísť proste a už len zakončenie. A vyzerá to na rage quit. A ej. Je to tam rage quit. Takže koľko sme dostali coins? 571. A to sme ani nedohrali celý zápas, takže 6 bodov, to je hlavné. A dúfam, že sa vám teda toto video páčilo. Pozrieme sa, či môžeme ešte urobiť posilu, či môžeme ešte kúpiť nejakú posilu. Takže toto bude naša posila, bude to Pereira. Takže za 350 coins, vítaj v klube. Ďalší stredopoliar, ale veľmi kvalitný. 73 rýchlosť, 74 dribbling, 59 strely, 70 prihrávky, 51 fyzika, 33 obrana. Môžete vidieť checklist a máme už skoro všetkých silverov, až natuším dvoch alebo jedného. Takže pridáme si ho do týmu. Dobre, toto bude zostav na ďalší zápas a musíme si kúpiť ešte jednu zmluvu,
Takže Johnstonovi môžeme dať rovno a idem kúpiť ešte jednu zmluvu a hneď som späť. Takže kúpil som jednu zmluvu za 200 coins, dáme tu túto Pearsonovi. Pôjdem mimo kamery, dám tu asi tak pár, možno 2000 coins a pokupujem tak, koľko za to kúpim. 10 zmluv, aby sme mali, a to urobím teraz za kamerou. Takže ak sa vám toto séria páči a chcete zase viac, dajte like. Dokážete dať 20 lajkov, za to by som bol veľmi srdečne rád, takže ak sa vám to páčilo, dajte like, ak nie dislike. Poteším ma pozitívny komentár a ešte viac odber. Ja sa s vami lúčim a čaute.